posledných dňoch došlo v Partizánskom k viacerým prípadom úmyselného poškodenia motorových vozidiel podpálením. Jeden z posledných prípadov sa stal na Malej Okružnej na sídlisku Luhy. Na tomto mieste neznámy páchateľ 21. augusta medzi 4:30 a 3:45 ráno podpálil auto len pár metrov od okien prízemných bytov paneláku. Na záberoch kamery mestskej polície vidíte siluetu páchateľa. Polícia žiada občanov, ktorí v spomínanom čase 21. augusta videli podozrivú osobu v blízkosti obytných domov, aby neváhali a podali informácie priamo na obvodnom oddelení policajného zboru v Partizánskom alebo na čísle 158. Polícia vyzýva občanov v záujme ochrany ich majetku, aby hlavne vo večerných a nočných hodinách v prípade, že spozorujú podozrivú osobu, ktorá by pravdepodobne mala mať so sebou tašku alebo vak a pohybovala sa v blízkosti zaparkovaných aut, okamžite kontaktovali linku 159 alebo 158. Každá včas poskytnutá informácia môže pomôcť k odhaleniu a zadržaniu páchateľa tejto trestnej činnosti.